Prorok Hageus. Prvá kapitola. Hospodin karhá zanedbávanie stavby chrámu. Tresty za to. Druhého roku kráľa Dária, 6. mesiaca, 1. dňa toho mesiaca, stalo sa slovo Hospodinovo skrze proroka Hagea na Zorobábela, syna Šealtielovho, judského vojvodu, a na Jozú, syna Jehocadákovho, najväčšieho kňaza, povediac: takto hovorí Hospodin zástupov. Tento ľud hovorí: nie je toto čas prísť, čas, aby sa staval dom Hospodinov. A stalo sa slovo Hospodinovo skrze proroka Hagea, povediac: či je čas pre vás, aby ste vybývali vo svojich vykladaných domoch, kým je tento dom pustý? Preto teraz takto hovorí Hospodin zástupov. Priložte svoje srdce ku svojim cestám. Sejete mnoho, ale znášate málo. Jete, ale nemáte toľko, aby ste sa nasýtili. Pijete víno, ale nemáte toľko, aby ste sa napili. Obliekate sa, ale človek nemá toľko, aby sa zohrial. A ten, kto odkladá mzdu, odkladá do deravého vreca. Takto hovorí Hospodin zástupov. Priložte svoje srdce ku svojim cestám. Choďte hore na vrch, dopravte dreva, stavajte dom a budem mať v ňom záľubu a budem oslávený, hovorí Hospodin. Hľadíte po mnohu a hľa je málo. A keď to vnesiete do domu, ja to rozfúknem. Prečo? Hovorí Hospodin zástupov, pre svoj dom, že je pustý, a vy každý bežíte do svojho domu. Preto sa pre vás zavreli nebesia, takže nedávajú rosy, a zem sa zavrela so svojou úrodou. A zavolal som sucho na zem i na vrchy, na zbožie, na vínu šťavu, na olej i na to, čo vydáva zem, na človeka i na hovedo i na všetku prácu rúk. Vodcovia i ľud poslúchnu. A poslúchol Zorobábel, syn Šealtielov, i Jozua, syn Jehocadákov, najväčší kňaz i všetok ostatok ľudu na hlas Hospodina svojho Boha i na slová proroka Hagea, tak ako ho poslal Hospodin ich Boh, a ľud sa bál tvári Hospodinovej. Vtedy povedal Hageus, posol Hospodinov, v posolstve Hospodinovom ľudu a riekol: ja som s vami, hovorí Hospodin. A Hospodin zobudil ducha Zorobábela, syna Šealtielovho, vojvodu Júdovho, i ducha Jozú, syna Jehocadákovho, najväčšieho kňaza, i ducha všetkého ostatku ľudu, a tak prišli a konali dielo na dome Hospodina zástupov svojho Boha 24. dňa, 6. mesiaca, 2. roku kráľa Dária. Druhá kapitola. Hospodin povzbudzuje vodcov i ľud. 7. mesiaca, 20. a 1. dňa toho mesiaca, stalo sa slovo Hospodinovo skrze proroka Hagea, povediac: nože povedz Zorobábelovi, synovi Šealtielovmu, vojvodovi Júdovmu a Jozuovi, synovi Jehocadákovmu, najväčšiemu kňazovi a ostatku ľudu, a riekni: kto je medzi vami pozostalý, kto videl tento dom v jeho prvej sláve? A čo, aký ho vidíte teraz? Či nie je proti tamtomu ako nič vo vašich očiach? Avšak teraz buď silný, Zorobábelu, hovorí Hospodin, a buď silný Jozua, synu Jehocadákov, najväčší kňazu, a buď silný všetok ľud zeme, hovorí Hospodin, a robte, lebo ja som s vami, hovorí Hospodin zástupov, so slovom, ktoré som zmluvil s vami, keď ste išli z Egypta, a môj duch tiež stojí vo vašom strede, nebojte sa. Lebo takto hovorí Hospodin zástupov: ešte raz, po krátkom čase, zatrasiem nebom i zemou, morom i suchom. A zatrasiem všetkými národmi, a príde žiadúcne všetkých národov, a naplním tento dom slávou, hovorí Hospodin zástupov. Moje je striebro a moje zlato, hovorí Hospodin zástupov. Väčšia bude sláva tohoto posledného domu ako tamtoho prvého, hovorí Hospodin zástupov.
a na tomto mieste dám pokoj, hovorí Hospodin zástupov. 24. dňa 9. mesiaca 2. roku Dária stalo sa slovo Hospodinovo skrze proroka Hagea povediac. Izrael nečistý, ako od mŕtvého, preto bieda. Takto hovorí Hospodin zástupov. Nože sa opýtaj kňazov na zákon a povedz, keby niekto niesol posvetné meso v krídle svojho rúcha a dotkol by sa svojim krídlom chleba, alebo váre, alebo vína, alebo oleja, alebo akéhokoľvek jedla, či bude sveté? A kňazi odpovedali a riekli, nie. Vtedy povedal Hageus, keby sa niekto nečistý od mŕtvého tela dotkol ktorejkoľvek z týchto vecí, či bude nečisté? A kňazi odpovedali a riekli, bude nečisté. Na to odpovedal Hageus a riekol, tak i tento ľud a tak i tento národ pred mojou tvárou, hovorí Hospodin, a tak i každé dielo ich rúk i to, čo tam obetujú, je nečisté. A tak teraz nože priložte svoje srdce a vyďte od tohoto dňa a vyše, keď ešte nebol priložený kameň ku kameňu na chráme Hospodinovom. Po celý čas, čo bolo tak, že keď prišiel niekto k hromade 20, bolo 10. Prišiel k uprešu nabrať 50 čereňa a bolo 20. Bil som vás suchom, rudou a kamencom, každé dielo vašich rúk, ale neobrátili ste sa ku mne, hovorí Hospodin. Nože priložte svoje srdce od tohoto dňa a vyše, od 20. až 4. dňa 9. mesiaca, k času od toho dňa, ktorého bol založený chrám Hospodinov, priložte svoje srdce. Či je ešte semeno v obilnici? Ale od viniča až po fík a granát a olivový strom nič nedonášalo úrody. Od tohoto dňa požehnám. A stalo sa slovo Hospodinovo po druhé k Hageovi 20. a 4. dňa toho mesiaca povediac. Zorobábel, predobraz pána Krista. Poveď Zorobábelovi, vojvodovi Júdovmu, a riekni. Ja zatrasiem nebom i zemou a prevrátim trón kráľovstiev a zahladím silu kráľovstiev národov a prevrátim voz i tých, ktorí sa vozia na ňom a zostúpia kone aj ich jazdci, každý skolený mečom svojho brata. Toho dňa, hovorí Hospodin zástupov, vezmem ťa, Zorobábelu, synu Šealtielov, môj služobníku, hovorí Hospodin, a učiním ťa ako pečatný prsteň, lebo teba som si vyvolil, hovorí Hospodin zástupov.